Takže po 3,5 hodinách práce so strojom som ho vypol a už sa mi znova nechce naštartovať. Asi sviečku treba vymeniť. Ale aj tak už to de facto mám. Po 4 hodinách treba vymeniť olej. A pozriem, čo ešte všetko, takže ešte ostali tu také kvapky, ktoré by som bol býval prešiel ešte, ale je to rozpracované. Najhoršie bolo to, že sa zapchávali kolieska, vytvárali sa zapchanenie, nechcel to potom de facto samé ísť. Ale vlastne tak toto nechám teraz, potom tam všetko, čo bude vychádzať, postriekam ešte a potom na jar to znova takto prebehnem a zasadím už ťaťalenú purpurovú, červenú plus lúčne kvety. Jen tie šičky blbé mi strieľali 2-krát do nohy, som zvedavý, čo z toho bude. To potom pozriem. To som ešte nerozhrnul. Na jar sa toho rozhrnie. De facto celé je to odstranené, aj mach, aj lišejníky, ako tak. Tu som nedal, lebo to boli tie stromčeky, to ešte na jar dočistím. Ja ostrihám stromy, aby som sa lepšie vedel dostať. Aspoň sa môžem dať v tom postrek ešte. Ešte kúpim asi vápno a s vápnom to tu rozhádžem, aby tie jablka, všetko. Nechával som také, kde boli trsy jahôd starých. Čiže ešte mám ten postrekovač, takže to postriekam, tie, čo tu nechcem, aby ostali. No to som mohol mašinou, ale nevidieť. To sú vlastne len zvyšky také naviac. Čo bordel vlastne. Už je upravené. Na jar vysádzam ťaťelinu lúčnu. Ešte raz to na jar takto prejdem a bude to super.